Pokoj, súkromie a vlastný bazén. A to všetko len náskok z Trenčína. Priatelia, vítajte v Trenčanskej turnej. Súčasní majitelia sa o dom starajú s láskou a je to cítiť na každom kroku. Krytý bazén so slanou vodou a protiprúdom vám zaručí relax po celý rok. Určite oceníte aj súkromie, aby okamihy s vašou rodinou neboli ničím rušené. Pred domom pohodlne zaparkujete aj 4 autá. Príjemne vás prekvapia aj mesačné náklady. V lete môžete chvíle plné pohody s vašimi priateľmi tráviť na terase a v chladnejšom počasí zase v tejto viacúčelovej miestnosti s biliardom. Skrátka domov, kde sa každý deň môžete cítiť ako na dovolenke, ale príďte sa o tom presvedčiť na vlastnej koži. Moje meno je Tomáš Kotlaba a budem sa na vás tešiť na obhliadke.